Skús Maďarsko. Maďarsko, Polsko. No dobre, ale tak mi povedzte troch polských a troch maďarských hercov. Ja ti poviem polských troch. Jerzy Przegodliawski. Ale to Jerzy Trzela. Wojzy Wszowski. A Krzysztof Szagużlewski. To poznam ja. No, vidíš to a viem. Teraz ty mi povedz troch maďarských. Ja teraz počkaj, ešte by to mohol byť aj Ukrajinec a bol by to aj herec, aj prezident zároveň, ale to by, neviem, že... Lebo mne ešte taký jeden herec napadol ukrajinský, ktorý žije na Slovensku, ale on vie po slovensky. Ale ty myslíš ale tak... Ženiu Líbezňuka? Ženiu tu už bol. No, no, jasné, boli sme mali jednu šatňu spolu niekedy. Tak sa spýtaj na národnosť. No niečo sa pýtajme. Dobre, je to európsky herec? Je to európsky herec. Európsky áno. Herec. A... Je to nejaká okolitá krajina, ktorá má hranice, hranice so Slovenskom. Rakúsky herec. Môže byť rakúsky, môže byť ukrajinský, nemecký, môže byť maďarský. Maďarský. To máme zemepis teraz? Ešte, aký to môže byť? Môže byť nejakú krajinu vyber. Tak máme ešte dosť, tak začíme, čo je najbližšie, Maďarsko. Tak najbližšie Maďarsko a Rakúsko, podľa toho, no, ako sa vyberieš, ktorou cestou teraz odtiaľto. Podľa toho, či z nejakej krajiny poznáš nejakého herca z Rakúskej, neviem. No, dobre, tak je to teda herec z Maďarska? Je to herec z Maďarska. No, tak je to Janoš Bán. Daj tam Bána a máš pokoj. No počkaj, akože... Šup je tam Bána. Ale my sme ho videli vo filme už dávnejšie. Áno, už dávnejšie. No. No tak počkaj, no tak potom naozaj, keď je z Maďarska a... Či sa vozil na vetrieske, sa ospýtaj. Či má slúchadlá? Mal slúchadlá niekedy na uši? Mal, to myči na uši. Mal slúchadlá na uši. A mal jednu z mála replík vo filme, ktorá bola, že... Rohlik. Berón. Hovoril Rohlik. Hovoril. Hovoril, no. A potom ja nesmierne rád sa teda stretnem s touto legendou v Českej a Slovenskej republike. Herec, ktorý výrazne zažiaril vo filme Vesničková stredisková, Janoš Bán. Oh. Yeah. Janoš Bán je našim dnešným hosťom. Dali sme ho. Dobrý deň. A vedľa neho náš kolega Daniel Levický. Počkaj, počkaj, prosím. Oh. Dobrý deň, dámy a pánové a vážení diváci. Jona, poď ke Váňo. Ako sa ma... Dobre, ďakujeme, super. Ale máme tu samozrejme nášho kolegu, ktorý bude asi tlmočiť. Budem sa snažiť, áno. Budeme veľmi radi. Sme veľmi radi, že ste prišli k nám do Inkognita. Naozaj nás to nesmierne teší. Teraz tam, dobre. A chcel by som sa opýtať, ja viem, že možno vám to už trošku aj prekáže, že sa všetci pýtajú na ten film, v ktorom ste zažiarili. Vás netýšim, hovorí o Vindenky, kde našlo film, keď zjom aj koncertov. Nem zavr. Že nerušujem. Výborne. Či to takto vnímajú aj v Maďarsku? Že ste hrali vo filme, ktorý bol nominovaný na Oscara? Hasonló helyzet Magyarországon is, tehát, hogy az emberek úgy ismerik önt, mint színészt, aki egy Oscar-díjra jelölt filmben szerepelt? Hál' Istennek nem. Našťastie nie. Én nagyon visszafogottan és zártan élek. Žije taký dosť utiahnutý a uzatvorený život. De onnál nagyobb öröm eljönni önökhöz. O to väčšiu radosť mu spôsobilo, že mohol prísť sem medzi nás. To teší samozrejme aj nás, Otík, ale... Znakým tiež robíme to, keď Otík. Spomínate si ešte na to, keď ste nakrúcali tento film? Milyen emléke, Ivano, keď emlékszik arra, amikor forgatta ezt a filmet? Igen, élesen él az emlékezetemben, még így több mint 30 év után is. Toto nakrúcanie, tento film, ešte teda si na neho spomína veľmi živo aj po viac ako 30 rokoch. Hrali ste tam Otíka, ktorý bol pomerne jednoduchší chlapec? Bolo to ťažké pre vás zahrať takúto postavu? Aký je jeden egyszerű ember, nehéz volt eljátszani? Nem volt könnyű. Több mint egy évig készültem rá. Nebola to jednoduchá úloha a pripravoval sa na ňu viac ako rok. És a Rohlik
Tehát azért csináltattam egy protézist. Kvôli rohlíku si dal urobiť protézu. Hogy eltüntessem az akcentusomat. Aby mu zmizol akcent. Mert hogy csehül kellett játszanom. Keďže musel zahrať. Mikor nem is volt túl sok mondani, vagy szövegem. Aj keď má málo textu, ale snažil sa zbaviť teda toho prízvuku. Ako ste sa s Marianom Labudom, vodičom vašej vetriesky, dohovárali? Hogyan komunikált Marian Labudával? Elsősorban németül. Že predovšetkým po nemecky. Aztán kerestünk egy kis nyelvoldót. A potom si rozviazali jazyk tekutou pomôckou. A rozumiem. Utána nem volt komunikációs probléma. A zmizli všetky problémy komunikačné. Čo robíte Nema teraz? Probléma. Čomu sa venujete teraz? Aká je vaša herecká kariéra v Maďarsku? Mi vám foglalkozik manapság, és mi je no, asi művészi pályája jelenleg. Hát, miután egy kicsit elkezdtem öregedni, egyre nehezebb, mert hogy rengeteget dolgozom még most is. Trošku som zostarol, takže to začína byť ťažšie, ale má veľa práce hereckej aj dnes. Tak budeme držať palce, aby to všetko išlo takto aj ďalej. A veľmi pekne ďakujeme za to, že ste si našli čas. Minden jó, és köszönjük, hogy időt a látogatásra. Ďakujem veľmi pekne. Pán János Bán! Ďakujem vám. Ďakujem vám. Počkaj, ja rozumím. Trošku rozumiete. Tak je dobre. Sadnite si ešte u nás. Ešte chceme, aby ste tu boli s nami chvíľočku. Je úžasné, že vďaka jednej postave, dobre zahranej postave, človek takto aj po 30 rokoch stále žije. Tlmoč. Hovorím veľmi múdro. Človek stále môže žiť tú postavu a stále zažíva veľkú popularitu na Slovensku, tak ako János. Nie, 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 za serepami 500 fojton. A vám samozrejme veľmi pekne ďakujem za to, že ste sledovali Inkognito. Sme veľmi radi, že ste boli s nami. Takisto potešenie pre nás. Budeme to takto opakovať aj na budúce. Ďakujem pekne, pekný večer.